Pomáhajte starať sa o planétu. Myšlienka, že človek je spoluvlastníkom planéty a že by sa o ňu mohol a mal pomáhať starať, sa môže zdať obrovská a pre niektorých úplne nereálna. Ale to, čo sa dnes stane na druhom konci sveta, aj keď veľmi vzdialenom, môže ovplyvniť to, čo sa stane vo vašom vlastnom dome. Nedávne objavy kozmických sond vyslaných na Venušu ukázali, že naša planéta by mohla upadnúť do takej miery, že by už viac nepodporovala život. A mohlo by k tomu dôjsť už počas vášho života. Vyrúbte príliš mnoho lesov, znečistite príliš mnoho riek a morí, zničte atmosféru a schytáme to na plnej čiare. Teplota povrchu Zeme sa môže vyšplhať na pálivé hodnoty a dážď zmeniť na kyselinu sírovú. Všetok život by mohol vymrieť. Možno si kladiete otázku. Aj keby to bola pravda, čo s tým ja môžem urobiť? Možno už len fakt, že zvraštíte čelo, keď ľudia robia veci, ktoré ničia planétu, znamená, že s tým niečo robíte. Niečo by ste s tým robili, už aj keby ste boli názoru, že planétu nie je dobré ničiť a zmieňovali by ste sa o tom. Starostlivosť o planétu začína na vašom vlastnom dvore. Rozširuje sa do oblasti, kadiaľ chodíte do školy či do práce. Zahŕňa miesta na piknik či miesta, kam chodíte na dovolenku. Odpad, ktorý znečisťuje terén a vodné zdroje, suché kry, ktoré vytvárajú nebezpečenstvo ohňa, sú všetko veci, ku ktorým človek nemusí prispievať. Ale proti ktorým môže, keď nemá nič iné na práci, niečo podniknúť. Zasadenie stromu sa môže zdať človeku trochu málo, ale je to niečo. V niektorých krajinách starí ľudia a nezamestnaní neposedávajú a neopúšťajú sa. Sú zvyknutí starať sa o záhrady, parky a lesy, zbierať v nich odpadky a pridávať tak svetu trochu krásy. Zdrojov na to, aby sme sa o túto planétu mohli postarať, máme dosť. Väčšinou ich však ignorujeme. Stojí za zmienku, že občianske ochranárske zbory v Spojených štátoch, ktoré boli založené v 30. rokoch v USA, aby využívali pracovnú silu nezamestnaných dôstojníkov a mladých ľudí, boli jedným z mála, ak nie jediným projektom v čase svetovej hospodárskej krízy, ktorý štátu priniesol oveľa viac, než ho stál. Tieto zbory znovu zalesnili obrovské oblasti a robili aj iné hodnotné veci, aby sa postarali o americkú časť planéty. Za zmienku stojí aj fakt, že táto organizácia už viac neexistuje. Minimum, čo môže človek urobiť, je pripojiť sa k názoru, že takéto projekty sú hodnotné a podporiť mienkotvorcov a organizácie, ktoré neustále pracujú na zlepšovaní nášho životného prostredia. Nemáme núdzu o technológiu, ale technológia a jej použitie stojí peniaze. Peniaze sú k dispozícii vtedy, keď sa nasledujú rozumné ekonomické smernice, také, ktoré každého netrestajú. A takéto smernice existujú. Človek môže robiť veľa vecí v rámci pomoci starostlivosti o planétu. Všetko to začína myšlienkou, že by mal, a pokračuje tým, že navrhuje ostatným, že by mali. Človek dosiahol potenciálnu schopnosť zničiť planétu. Musí byť popohnaný k schopnosti a činom, ktoré ju zachránia. Koniec koncov je to to, na čom stojíme. Ak druhí nepomáhajú chrániť a zlepšovať životné prostredie, ceste ku šťastiu by mohlo chýbať cestné podložie, po ktorom by vôbec mohla viesť.